Čo je to prd? Prd? To. Dávam si na to pol minúty a dávaj na pozor. A uvidíš, čo to je pol minúty. Tak prd je do ksichtu, že ťa od normy odnese. Kto má? Čo? Nechápem. No, tak prvý prd bol to, že proste som dal a zobrali mi to one. A prd nejde náhodou zo zadku? No, ide to zo zadku, ale tak... Ale nefúkam si niečo? No, musíš vedieť, kedy to ide zo zadku. No. A on dáva najvyššie prdy. A práve on dáva najvyššie prdy. Kto? On? No. On, ukáž sa. Sa musíš prediť. Ukáž sa. Ondro. Zakývaj. Tu sa musíš postaviť a keď ťa náhodou odnese, to sa nevšimlo aj. Akože jeho prd, keď ma odnese. No, to je tak vzduchom chladina prinášam. Čo ak ma hodí o stenu? Ja prinášam vzduchom chladina. A čo najhoršie sa môže stať? Môžeme umrieť? Áno, môžeš umrieť, samozrejme, že môžeš umrieť. Ako keď si dáš taký dobrý šlupek. Prdu? Šlupek prdu? Ale prosím ťa, neumreš. Splietaš jedno druhým. To jen to umreš. Keď to jen to umrem, Počkej, ale ja som teraz úplne mimo, ty hovoríš, o čom hovoríš? Ne, ty prídeš na Trnavské, príde tam prd. Ty ho odhodíš, ty nevnímaš. No, to je všetko. Nič viac. Ty vôbec tie prdy nič nevnímaš. A keď áno, tak si to zádaš do vlasov a... Akože prd? No, ten prd, no. Ale či si to pomôže? A čo keď niečo ma minie a hodí ma o stenu a ja umrem, môžem niekoho žalovať? No, tak keď ťa hodí o stenu, tak už bude podľa mňa... Už bude podľa mňa skoro niekoho žalovať, lebo už podľa mňa... A nebude neskoro? Hlasnejšie, prosím ťa, není počuť. Budeš už, podľa mňa budeš mŕtva, no. Ne, idem hore sa pozrieť. Budem mŕtva čo? A nič, tak si pískaj, alebo ja neviem, si grgaj, alebo... A keď mám mŕtva, tak asi si nebudem nič, vieš. No, vidíš. To už budem proste na dne, si myslím. No. A prosím, za také. A pôjdeš mi na pohreb potom? Áno, ja si budem zápaliť, neboj sa. A jaké kvety mi doneseš? Černú. Jaké? Černú, onú tú biču. Jakú? No čo, jak sa to volá? Tá čierna, tá, keď príjem, tá. Ale ja nechcem čierne, nemôžeš mi rúžové doniesť? Tak si donesem rúžovú. Takže sme dohodnutí, keď mi ma zabil náhodou. Sme dohodnutí, keď mi ma zabil prd. Rúžovú ti berem, neboj sa. Ale to všetko porádku, neboj sa, to sú tak, oni sú v takom stave, že oni tak vyprdia všetko, neboj sa. A teraz tí, čo sú tu, tak budú utekať. Ondro? Ja som tu... Áno, neboj sa. Ondro? A hej, ty dvaja nie? Ne, ty už to berú normálne, akože, ty už utekajú normálne. No. Ale. Áno, nevážne, ale, neže ale. Áno. Ak to chceš vyskúšať, nech sa páči, tu si môžeš sadnúť, ale... Vieš čo, ja, pre Boha, ty chceš, aby som umrela? Ale tu keď si sadneš, vravím, dávam ti 2 sekundy. Akože na... No. A tak vieš, ako, nestojí mi to za to, keď mi doneseš rúžové kvety? Ako ono to stojí za to, že ti donesem 2... Či ti to donesem, sa pozeraj. Pozeraj sa, fakt sa pozeraj. Nech zomre až niekto iný. Máš zomrieť, ty v tom onom, v tom černom. No, v tom. Ale počúvam, ty si nejaký tmavý. Nedej si z našej. Kto? Tento tu, ten rýchlovač. Tomáš. Čo ma počúvam? Zakývaj. To není náš. Ne? Není náš. Počúvam, a ty si kto? Jozef. Ty si modrom. No to mi piču pomôže, Ja ty si v oranžovom, ty nie si náš. No ale veď ja som tajencer, ja to môžem, ne? Čo si fúkol? Ja som si fúkol, teba som si fúkol, môj zlatý. Píkek. A zvládneš to? Čo, píko? Ne. Ne, piko, ale či ma zvládneš, ne? Čo to zvládnu? Jaj, more, Ty no sa to... zvládol sám. More. More, ruky hore, daj. No poď. No ideš, poď. Ruky hore. Hore. Ideš, poď. No nemajte čierne okuliare, lebo vypadá, že mekom prašaný. Ja môžem byť taký krásny. Čo?
Sa smejte? Hovno. Kde sa rovno pokiaľ na to, že sa ako zakúšky. To je strašné. Počúvaj ma, ty inteligent. Ktorý je inteligent? No tam žiadny není, ale on sa stvári, víš. No, počúvaj ma, ty tam hodí len to, tak všetko zober na inteligenciu. Na inteligenciu. Aj toto. Som zvedavý, čo to vyparátiš. No, to bude bohrdová voda, podľa mňa. Už si niekedy razili Peter? A ty? Iba tabulek si bol. A ty si... Vie chodiť a on rozprávať. No, Tak má 10. to je krásne. Ďakujem, dovidenia. Vyhadzuješ ho? Ne, ale nemám rád takýchto ľudí, víš, ako múdra tvár, ale blbý ksik, Ty víš. si není múdry, jak Gomer. Rádio. Jak rádio, no, Furt môj zlá. rozprávaš, dokola. Ja aj nám dokola rozprávam, že... A ty čo si myslíš o sebe? Ty čo Čo si? si myslí? More, ty čo dávaš? Teda, ty čo? Snad sa nebudeš byť, ten rám. Ja s ním? To si inte. Myslím, Jednu mi sekne, víš. tomu ver, že pôjde po ňom, vieš, to my vieme všetci. Že? Stojíme. Daj mi niečo oné a idem si zapaliť, lebo... Normálne tu má... Nefajčím, ne? Počúvajte, a nemáte niekto takú nejakú, ako... Cigaretu? Ne, cigaretu tu. Jak sa hovorí tá. Ona. Fakt neviem. Neviem. Nie, nemáme. On bude vedieť určite. No, hovor. Nevieš, no vidíš, aký si blbý. Takú vrodenú vadu, ne? No, neboj sa, určite ju máš. No. Neviem, fakt vodo. Vieš, lebo ja nie som na takéto pičovine, že my sa budeme takto hádať, že ty sem prídeš veľmi múdry človek, ktorý tu má ako takto, ako napríklad šnúrky. Wow, ty máš štúrky a ten... Ja nájdem potiahnem. Gofnúť ma nemôžeš, lebo nedočiahneš. Musíš čas znovu. A musíš znovu rozmýšľať. Oblízal si mi pelendrek. Ja pelendrek, ja ty rozmýšľaš, že? Ty, no... Čím akože? Ako on rozmýšľal nohou, vieš. Aha. A nemáš niečo múdre? Ako vidím, že máš černé okuliare, tak báka na to. No, tak aby som sa naučil niečo, no, ideš. Poď. No? No, počúvam.